na. Jak moc blízko to môžeš zoomnúť? Dobre, toto všetko. Ty, čo ti dáva? Hen. Proste som zoomol normálne do... Ahoj. Každopádne, vieš čo nás čaká? Nie, ale mám jump, čakaj. Môj ty bože. Ježiš, ja som zabudol zdetolné, teraz s tým, že tu bude tento voice chat, tak za hociakým objektom sa ty budeš nachádzať, to bude proste utlmené, jak v realite. Presne tak. Áno, presne tak. Čo to je vlastne prvé video, čo rovno vyšlo na Fatala, ty kokos, to je fajnové. Vítam vás tu, Lidia. Lidia? Dobre, odraste Lidia. Reálne tento mod, ja som normálne brúzdal po YouTube o 3 ráno. A normálne som našiel, že fajnový mod, akože hororový, hovorím, čo to asi bude, ty kokos. A našiel som toto, reálne 4 dní dozadu to Capek vydal prvýkrát. A že vraj to je inšpirované nejakým hororovým filmom alebo čo, ktorý som absolútne nevidel, takže sa ma nepýtajte. Samozrejme samotný mod budete mať v popise, takže keď sa budete chcieť sami zahrať alebo namadovať si to, prosím, feel free to do so, jak sa hovorí, čiže bude to dosť strašidelné. Ja som to testoval o 2 ráno, okolo 1 až 2 ráno som to testoval. Jeden z najhorších nápadov, čo som mohol mať, pretože reálne zo začiatku som si myslel, že aha, fajn, nefunguje, takže ďalší mod, ne, no jak som to dopovedal, tak to začal troška fungovať. No troška fungovať, no ty kokos, ten mod začal akcelerovať viac ako Ferrari. Čiže potom, no. Dobre. Nebudeme sa núdiť, no tak to nepoviem. Ty si... Buď sa práve zosunula lavina niekde, alebo to, jak si prepustil ten mikrofón, tak to bolo normálne, že nie tu ti odpovedal na to. Kamo, ja to počujem, keby, že sa toto hora má zrútiť na zem. No však hej, to je vlastne... začiatok. Musíme... Takto, my by sme mali mať 1 alebo 2 dní, čisto že Minecraftové akože na rozbehnutie mať. Čo som aspoň teda podľa mojich vlastných skúseností, čiže rýchlo si nazbierame nejaké jedlo. Aj neupečené a utekajme do jasky nazbierať diamanty, dôležité veci a potom dojdeme na povrch a proste nejak pobudíme barak. Čiže rýchlo treba nájsť jedlo jedno z druhým a proste reálne toto, nechcem byť akože speedrun, hej, ale... Treba. Zombie má sekeru. Dobrá, ja tu umrem na skeletona práve. Ja som povedal, že treba doniesť jedlo, presne, toto je forma jedla. Takéto, prečo to majú ľudze meče? Čože? Neviem, ale... To čo má? Jaký longsword? Však áno. Ale toto je v prdeli, ja nemám žiadne jedlo. Máš niečo? Vôbec. Ja mám pol lápka, poďme preč odtiaľ to reálne. Ešte aj noc. Ježiš, toto je strašne zlý začiatok, čo ti dáva? Kámo, kebyže tu nie sú aspoň skeletóny, lenže ty zmrdí proste. Žaj. Nemám rád skeletónov. Kebyže henty tu nejsú, ja úplne že nemám žiadny problém proste s chodením teraz von. Teraz keď stretnem skeletóna, tak mám proste som preč. Tu nie je dedina proste nikde. Čiže základné jedlo je preč proste. To je fakt, že tu nie je nikde žiadna dedina. A aj segru som stratil, čo akože bude super. OK, poďme sa to upiecť. Nebudeme sa to upiecť, pretože ja nemám kameň. Super, idem z jaskyne, nemám kameň. Kámo, aby som tu bol na začiatku celého videa s polhápkom, tak to už... V živote sa mi toto nestalo. Som takto hrával Minecraft často. Proste... Takto zlé som ešte fakt nebol. A toto je vidieť, že proste... My, keď sa nespávneme v dedine, tak proste... Toto sú survival inštinkty, že proste my sme vždy zvyknutí ísť instantne do dediny, mať vlastne v nej všetko a teraz keď v nej nemáme nič reálne, tak to tak vyzerá. Ja som seriózne zvedavý, ako bude fungovať, pretože ak toto bude dobré, tak to spravím proste na viacero videí. Pretože čo som pozeral, vlastne, čo prečítal som si na tej samotnej stránke, čo tento mod akože robí, alebo že čo ako tento ťa začne stalkovať Capek, tak fú, je to veľmi nepríjemné. Ježiš, ja budem mať viac ako pol HP, tomu neverím. Potom tento muton ešte a možno budem prežiť, že mám 9, hneď si urobím tiež železný krompač. Už sa to začína troška dávať naspäť na nohy, akože mi ešte jednu pec urob. Mne tu niečo beží, potom mi tu čavoláme stromy, cool. Super, takže Segre už sa zachoval normálne, že Segru tu ide poraziť. Ty kokos! Nevidím ani moc
dedinu týmto smerom pomel, lebo toto není otvorené ešte. Kde si ty bola, že pre teba si mala také zvuky divné okolo seba? Na strome. Ups. Dobre. Tam nakátaš. Nie, čo? Vieš ono, nabúral som do jaskyne, prakticky som sem tu našiel, čiže ako super. Toto celé pod týmto je jaskyňa, ale že není akože pod vodou, vieš, proste čisto že jaskyňa. Ok, sprezol som do hlavy ja. Ok, dostal som aj tak, ale že mám shield. No čau. Nazdar. Niečo, našiel si niečo? Nie. Super, ty vole. OK. To je jak hlboko som už padol? Ja som padol tak seriózne hlboko, že jaskyňa mi to neukazuje. Kam, jak sa ono dostal tak hlboko preboval? Než to dá do toho? Čo? Aha, hej. Čau. Ahoj. Preboha, toto čo je žila, alebo čo je toto? Hej. Tak ale železo potrebujeme tu, že? Tak vždycky, hej. Ja mám stack aj 47. Nice, to ideme dobre. Ideme dobrou cestou, jak sa hovorí. Aha, železnou cestou, aby som išiel troška, vieš, takouto modrejšou, diamantovou cestou. Samozrejme, že má diamanty. Pozri sa na ňu. Pozeraj. To som sa stávala, no. Čo ti dáva? Ona má dia. Musíme postaviť barák, nájsť dedinu, nájsť waypoint. Musíme sa proste dať nejakú dokopy, ale tým, že nás čas momentálne tlačí najviac, ak môže, tak proste... Komu dobre? No doslova, to je také troška cinematické sa to zobrať, že proste tu kuchtíme a ja opretil furny, že čítam knihu. Ty podľa mňa budeš žiť na onej valentinských poukážkach do Mekaču. Že mám frajerku, ale vlastne ja to zjem sám, lebo ja som za dva. Čak, ale ja som celý život za dvoj. Ja sa divím, že sa divíš. No ja sa nedivím. Ja len poukazujem na tie fakta, ktoré budú realitou. Ale prosím ťa, toto no-a. No toto je veľmi a veľké jo-o. No-a. Čo je dobré. Čo je? Jak sa to volá? Side? Chcel by to Smoker alebo ten Blast Furnace. Co by to dedina na... Aha, mám polku dediny. Doslova ostrov dediny. Týmto smerom. Tam normálne dúfam, že ja normálne také jedlo ešte, čo odtiaľ im normálne zoberiem. Že to budú živoriť iba. No ja zoberiem aj ich kľúďa. Dobre, dáme, že Woodland Mansion. Toto je jaká šanca, že nájdeme Woodle. Woodle. Čo ti dáva? Toto je dobré, ale seknuté dedina v polke. Ešte dediny bývajú obrovské kovado. Blbý spawn, čo ti poviem? To je všetko meso. Dobre, zachovám. Ja mám ešte staka 11 železa pre boha. Bože, toto normálne je dlho kuchtí sa už. Normálne je pomedáskyne. OK. Počkaj. Tak. OK, poďme teda. To je novinka. Ja chcem dostať diamanty a proste spraviť všetko diamantové, z dopredle proste urobiť barák. Ja môžeme si spraviť barák, nech sa môžeme vyložiť, lebo máme strašne veľa vecí. To je pravda. A potom, hej no. A musíme dať nejakú horu alebo niečo, kde nie je napísané Deep Dark na mape. Vieš, lebo keď práve toto a zrazu budeme nad uným Deep Darku, tak idem fakt nervy. Ty kokos! Berem to, ako ideme. To je seriózne. Takýto malý otvor do prdele a hoď... Oooo! Tak to áno. Lebo veru, že týmto smerom idem. Som ešte aj diamanty neochotná preboha, keď som to testoval a som to normálne, že úplne tak najväčšie nudy hral. Proste som vedel, že jediný nemá proti mne, kto môže byť, je skeleton. Ty kokos, ja som išiel tak, ja som mal asi tak, koľko, pol staku diamantov som našiel a to bez toho som cheatoval alebo niečo. A teraz? Nemám šťastie ani na poradný jeden diamant. To by tie diamanty by mohli, akože ja nechcem byť debil. Tak veľa zase nechcem. Tam sú fajn. Ty, ak by ma trafil jeden z nich fakt ako normálne, už by som nervy aj chytil. Tu až jeden, nerob, tak to ešte nervy nemusíš. Fajn, dobrá, aspoň mám achievement. Nič z toho, ale achievement. No dobre, ďalší. Ak to je znova jeden, tak... Fakt, táto hra ma potom fakt nemá rada. No.
Kámo, to je toľko železa, že ma to reálne nebaví zbierať už. Ja pak som si povedal, že takéto presmykov bývajú diamanty, že až jeden, takže je fajn. Tam môže byť šanca, že ten diamant môže byť položený diagonálne. Toto je čo spawner? Decko spawnol. Mečom? Čo? More, ty čo máš? Maslový nožík ideš ho na mňa použiť, alebo čo? Totálne som stratil séru, takže ja len dúfam, že ona tiež nachádza nejaké dia alebo niečo, nech sa proste môžeme spaliť a už do jasky nevojsť. Lebo ako už normálne troška nervy má toto. 4 diamantové oné, tieto okno, skoro mohli byť vejny, ale vždycky byli po jednom. Tak kebyže mám fortune, tak môžem mať tak 7 diamantov. Toto je akože úplne hrozné niečo. Potrebujem aspoň 9, aby som mal plný diamantový akože set. Ja tu chodím v útrobách, normálne sa cítim ako potka. Kto tam ide proste v útropách jaskyň a nenachádza nič a idem v útropách ešte väčších jaskyň a nenachádzam absolútne nejaké, toto máme za šťastie pre Boha. Ja hovorím, toto bude šťastie na svetové ona generácia. Táto generácia je degenerácia. Môžete už prestať s tým jedným? Ja neverím, dia. Nice. Teraz dúfam, že tam budeš mať 3 aspoň. Mám ďalší dia, let's go. Jeden! Jaj, bože. Dobre, teraz už bola navesená tam, ona, pozri sa. Pozri sa na ňu, vidíš ju, ja ne. To chceš mať akože pri doslova dedine, hej? Akože takto tu trošku ďalej, chápeš? Tuto robíme takú rovinku. Nemáš náhodou aj Deep Slate? Deep Slate nemám vôbec. Hlavne, že sme teraz boli v tých jaskyniach, že? Hej no. Robíme ironové dvere. Lebo tak sa k nám chodili. Tak ale, že keď to postavíme troška ďalej, vieš, že tam hlbšie, jak je ten červený hryb napríklad, tak nám nikto vážne nepôjde. Idem to tam vyklirovať, počkaj, nemám ona. Okay, ja dám shield preč, lebo od začiatku ho mám, ale ani raz som ho nepoužil. Vidím, že sme počuli to isté. Hej, počuli. Nehač dole stromy, lebo potrebujeme ich nakysliť. Ja som rozhodol ruky ten diamant na ochranu. Pome. Také VTH. Ok, prečo je tu zrazu všade, hej, vstávaj? Pomôžem ti, jak ten dizajn vyzerá. Jedno chatu rob. Trošku ďalej, nevadí. Počakaj, 3, ne? Ja, dobre, rob. Tu dajme... Nerobí zvuky, fuj. Nedávaj takú veľkú, prečo robíš také veľké? Ešte takto, počkaj, takto. Takto, potom už ideme naspäť. Aha, dobré, ako myslíš, no. To nie je veľké, to je akurát. Nemám rád tieto ankornuté hnusné one pointy. Idem trocha osvietiť. Ja už som není vystrašený, ja už som za tým, ja už idem do tej fázy, že sa ideš dosrať. Kámo, ja to tu osvetľujem, ale mám pocit, že neosvetľujem nič. Kámo, tieto zvuky sú hnusné. To je také, že ten mod ty ako keby dáva, že zíti si tie zvuky, aby si potom nečakal, keď po tebe útočí. Kámo, tie zvuky sú, to musíš uznať, sú veľmi nechutné, akože. Ty sa vyhľad! Ty vole, neviem, čo by som urobil, ty vole, s týmto párátkom, ty kokos, ja som zapol capslock a winlock. Čo ti dáva? Ale prišli sme od drevo. Kámo, ten capek čo urobil, fart simulátor, alebo čo, ty kokos? Hunting knife. No ja nemám leder, ja potrebujem leder. Máme leder? Nemáme leder. Bolo to niekde kráva. No, dobrá. Neviem, kde vidíš krávu, prosím ťa? A vidím Tam je, počul si ju? No. Imagine. Ok, akorát to jedno mi padlo z nej. Dobre, jedno musím uznať, je to fakt nechutné, akože. Ten fakt, že... Pamätám si tú receptúru, ja to teraz úplne na blind robím. Hej. 11 damage! Ok, nech ten zmrdno rašne. Bude to takto? Kamarát Zapek sa proste spawnul za mojím chrbtom, minul mi 80% HP a zdrhol.
Capek akože ochutnal moju prdel, akože moju polku prdele, mám už ja som Čo si povedal, Pikabu? No, doslova, práve som jednopolečný oný človek, hej, aby si vedela. A to takto si robil len stranu, to vyzerá dobre, dorite. A teraz čo, ako urobíme ona? Že logy a strepneme ich? Rozmýšľal som nad tým, že... Ty zmrt, správne, čo? Mám na teba nožík, mám na kuchací nožík, ako Saifa? Ne, pohode, ja ti hodím nožíkom takto, ráte to do kuchať, ty zmrt. Kde si? Ja mám sajtu, to je 16 krát násobne väčšia, ale tá ti neurobí nič, ale viem, že nožík určite áno, lebo to vôbec není urobené presne pre teba. OK, toto je čo? Neviem, čo myslíš, ale ja že sa nič nedieje. Toto vážne nechutná. Toto mi normálne dalo husiu kožu. Prečo ten nožík má takú hnusu? Kámo, počúvaj, na toto robili asi 3 alebo 4 ľudia na tomto móde a akože vyzerá dosť dobre zatiaľ. Zvuky, že to je oné, inšpirované filmom, no. Šťať mi treba, ale keď viem, že keď pôjdem, tak ty kokos zase ma capek zareže. To ani za boha. Predpoklad toho, že umrem, je veľmi vysoká. Asi som sa Že len tak, ale choď preč. Ale, ty si mŕtvy. Nám tu nejak narastli steny, no, že ti budem! Udrž! Mám nožík. Kemperský. A potom si zober, tuto by sa hodila lanterna, počkaj, keď máme toľko železa, že sa si môžeme hadzovať, ja urobím lanterny na to. Daj tam tie modré lanterny, ukradni z dediny. Ale ti sú slabé. Ale tie sú pekné. A pekné byť môžu, sú slabé. Nie. Neviem, prečo riešime teraz momentálne svetla, keď neviem ani strechu nad hlavou. To vyzerá normálne, keby tu sú nohy a toto vajca. Kde je ten kameň, lebo sme vyšli z jaskyne a nemáme žiadny kameň, toto tak zbožňujem strašne, že to neuverila by si mi. My potrebujeme aj klasické PC, tak troška. Však vonku sú. Super, počkaj, ja som vykraftil ďalšie. Keď som fakt debil, tak to zabudujem do steny, tieto 3 PC posledné, alebo máme čokoládovú skrinku tuto, hej. Úprimne, čo ty robíš raz sa slabové, one? Ja ne, takto to robíš, okej. Nechceš tam dať, že okno? Pozri na to, to vyzerá dobre. Ale dobre, nechceš tam dať okno? Nie. Ale dobre to vyzerá, to Toto vyzerá... je najkrajší barák, čo sme kedy postavili. Ne, počkaj, brzy interiérovo, áno. Zatiaľ, čo sa týka vízia interiéru, prosím, máš pravdu. Tu sme sa... tu sa máme báť, ale robíme baračík. Ľubí sa mi to. Kámo, počkaj, čak on dojde, usere si more a tu bude ako ne, ten príbeh troch prasiatok, ty kokos. Odfúkne nám barák zmrt. Kde je ten oný? Crafting table, halo? Však tu! No, nie je zle. Ne. Borel. Borel. Čak ale, počkaj, toto bude úložisko. Ne, ja viem, čo tu bude. To bude drevna. Čo si po... No, Toto mi musíš preložiť. Drevna. Čo to je? No a dobré, ale však česky, ne? Drevnenča, hej. Dobre, ale to železo by sme mohli dať preč. Iba 90% vecí, čo tam nemá, by mohli dať preč. Je Hej, chleba, ja už úplne nemám random. miesto. Úplne random chleba. A Waystone. Kde bude Waystone? Čak, ja mám 3 už u seba. Na každom rohu bude takto ale crafting, ale normálne on je usadený. No, my určite potrebujeme crafting, ide všade. Keď tu asi ne, tu mi vadí. Tu mi vadí dosť tiež, akože toto mi nevadí, toto by som mi, vieš, to je také, že prídeš už som skoro do niečo baraku a povedal. to ide. Áno, dal by som to sem reálne. Takto mám posledné No, Ale zemné craftingy sú dobré. nejsú, musíš poslať dole. Však počkaj, Vendigo ti povie svoj názor, ako ti hovorím. Dobre, stávaš dole strechu. Čo? Stávaš strechu. Naser si. Tak to bude flat dom. Plež dom, čo si povedala? Flat dom. Je flat, že plež dom. To je nejaký dobrý názov. Tak to nazveme plež dom. Ale ja nechcem Premenujeme nejakú... barakue na plež dom. Dobre. Tak. No teraz ten barák vyzerá jak barák. Ten schovaton hore. Ďakujem, rád pozriem, čo sa to deje. Vendigo existuje v tomto... Tam vidíš? Vidíš ho tam? Ja. Svieti ho cez stenu. Fuj. Môže predsa šušať, toto je tak nechutné zvuky do riti.
OK. Mám na teba kempersino, že pripravený, ty zmrt. Čo to nebol? Poď sa, ja nemôžem skákať, behať, ani prdeť, ani srať. Čo ti dáva? Ja neviem teraz, či som ho trafil, alebo ne. Každopádne, tento celý mod, ja si myslím, že je fakt, že ten dlhšie trvajúci mod. Čiže dajte mi vedieť dole do komentárov, tým, že hovoríme ešte raz, vítam vás vo Fatáli prvýkrát, ty kokos. A rovno kokosy... Chceme rozbehnúť sériu. Čiže ak chcete pokračovanie z tohto, prosím, dajte mi dole vedieť do komentárov. A určite, ak toto bude mať nejakú dobré updaty a také somariny, ja fakt nemám problém proste rozbehnúť si toto ako sériu, že vôbec, hej. Čiže ešte samozrejme mi dajte vedieť, lebo tým, že tento mod je tu jediný, znamená, že môžem sem pridať ešte niečo, nejaké tiež pomalé módy nejaké, vieš, niekto proste strašnejšie, ak to je. Jo, určite mi dáte vedieť, a ak sa mi to páči, určite nezabudnite aký like odber a vidíme sa pri ďalšom. Jednu vec musím uznať, čo sa týka zvukového prevedenia, tento mod úplne zabili.